Priatelia, už zajtra sa uskutoční špeciálny online quiz so mnou. Čaká vás 100 otázok, 10 kôl a ak ešte nemáte lístok, tak to treba čo najrýchlejšie vyriešiť. Šanca tu samozrejme ešte je. Zajtra o 8. večer, aj keď lákadlá zajtra v televízii sú veľké, ale quiz bude super. Teším sa na vás a verím, že sa všetci stretneme.